presne hovoril, že v nejakom bode života, takto kráčaš lesom, jak my teraz, hej? V nejakom bode života si na nejakej výhliadke a ty sa pozrieš dozadu a presne vidíš, aha, odtiaľ som prišiel z toho kopca, dolinou som išiel, rieku som prešiel, aha, dobre, fajn. Máš prehľad, čo bolo za tebou a rozumieš tomu. Áno. Ale pozrieš sa dopredu a povieš, aha, tak na ten kopec chcem asi ísť, čiže musím ísť túto do doliny, tam prejdem, takto, dobre, a potom hore, dobre, fajn. Vnoríš sa do lesa a potom pár rokov vôbec nevieš, čo sa s tebou deje, nemáš prehľad, nechápeš to. A vynoríš sa na nejakom kopci, niekedy je to ten, čo to si myslel, že tam chceš ísť, a niekedy je to nejaký iný. Áno. A zase sa pozrieš naspäť, že aha, takže toto bol. Takže ja som tady to išiel a toto som takto som prešiel. Tých 5 zobral ako základ a zase nechal počítať, aby z tých 5 zmenou nejakých vecí, ale už nie náhodným úplným rozmestím, ale iba zmenou pár vecí, aby vytvoril ďalších 300, hej? A zase vybral 5. Proste simuloval evolúciu. Áno, áno, jasné. Ideš vlakom a ty keď ideš vlakom a pozeráš z okna, čo sa deje, tak ty nevidíš film, ale ty vidíš fotky. Že tam človek práve nasadá do auta. Proste pre teba ešte aj o 10 minút ten človek stále bude nasadať do auta. Áno, pre teba ten film nepokračuje, ty máš iba obrazy. Áno, to sa mi strašne páči, že to je jak... To, čo je na tom zaujímavé, to, že ma napadlo, že to je zakliatá krajina, kde ľudia zastali v pohybe. Ty keď ideš vlakom, tak ty sa pozeráš na zakliatú krajinu, takú tu vieš v rozprávkach, že jak ten oný hlupý Jano prišiel do krajiny, kde jeden práve miesil cestu a zastal a jeden práve nastupoval do auta a zastal. Hej. To je ono, cesta vlakom.